Tak, toto sú Kanárske ostrovy, lepšie povedané Gran Canaria, konkrétny ostrov. A ja som sa sem vybral, teda nie na motorke, ale letecky. No a tu som si požičal motorku v Canary Ride, čo vlastní jeden Čech. Nek veľmi milí, prívetiví ľudia tam sú, to sú. Takže určite radím, ja teraz mám požičanú Desert X od Ducati. Pozrite sa na to, na tú nádheru. No a takéto zákruty, alebo takéto zátačky tu sú samé. Naozaj odporúčam, ak by ste náhodou išli sem do tohto kraja, tak si požičajte aj motorku. Gran Canaria, alebo Kanárske ostrovy, teda leží niekde na úrovni západnej Sahary, ale lepšie povedané, že pod Marokom. Je to pomerne dosť ďaleko, ale je to, dá sa povedať, že patrí to Španielom, čiže máte tu stále aj mobilný signál španielský, po španielsky sa tu rozpráva, je to stále Európska únia, aj keď to už vlastne na úrovni Afriky. No a tých požičovní motoriek je tu strašne veľa, aj keď tu takto pozerám alebo jazdím po týchto pamiatkách alebo monumentoch, tak dá sa povedať, že skoro všetko to sú motorky z požičovne, čo tu sa tu zastavia ľudia, a rovnako tak aj auta. Toto je konkrétne cesta GC15. Takéto krásne zákruty. Asfalt, čo sa týka, lepšie poviem, že keby ste náhodou niekedy plánovali sem ísť aj, tak vám trošku poviem viacej o tomto ostrove. Takže bude to taký vlog práve o nejakých skúsenostiach, alebo lepšie povedané, čo všetko tu, na čo sa pripraviť, ako to tu vyzerá. Tých zákrut je tu pomerne dosť veľa. Tuto pred nami to je taký monument, volá sa to, že Nuble. Je to taký vlastne stojací kameň, ktorý jednoducho naokolo sú kaňony. Tak je to kaňon a na vrcholku je kameň, tak pardon, lebo rozmýšľam ešte aj nad motorkou, nad trasou, tak preto niekedy mi to trochu dlhšie trvá. No a tam je dokonca UNESCO pamiatka, tá celá oblasť je vyhlásená za UNESCO. No a tuto vlastne aj kúsok ďalej smerom na západné pobrežie. Ako vidíte, že tuto je zase ďalší nejaký monument. A je to pekné. No, čo sa týka Gran Canárie, tak napríklad asfalt je veľmi pekný a na veľmi dobrej úrovni. Ono niekde samozrejme je, jak tuto, že je trošku starší, tak je taký zvrásnejší, ale stále je pomerne dobrý, nešmíka sa, takže tie cesty sú naozaj nádherné. A dá sa povedať, že na veľa miestach vymenili asfalt už aj dokonca. Inak také základné informácie, mena je tu klasický euro, signál, vôbec nepotrebujete nejaký roaming alebo niečo, ste stále v Európskej únii, takže o toto je tu lepšie. Čo sa týka nejak benzíniek, na to veľký pozor, keby ste si požičali motorku, tak tuto v strede dá sa povedať, že benzínky skoro vôbec nie sú, sú iba pri väčších mestách, takže na to si dávajte trošku pozor. Je tu aj dosť veľa samoobslužných benzíniek. Čo sa týka vodičov, tak som prekvapený, že celkom ohľadúplní tu sú, ale zase ruku na srdce, polovica tých aut sú požičané z požičovňa, sú to turisti z Nemecka alebo zo Švajčiarska, takže tá ohľadúplnosť je tu pomerne veľká. Čo sa týka počasia, tak býva tu dosť teplo. Ja som teraz tuto v máji, alebo začiatok mája, a máme, že 23 stupňov, čiže asi možno by som odporúčil práve takéto nejaké obdobie. No a tým, že sme tu vlastne, z jednej strany je tu Atlantický oceán, tak je tu veľmi veterno. Aj Gran Canaria je, dá sa povedať, že hornatý ostrov, čiže čo sa týka vetru, tak je pomerne dosť niekedy aj nepríjemný. Na to si treba samozrejme trošku zvyknúť. Tuto napríklad máme štrk z týchto kameňov, skál teda, takže treba si dať pozor. Keď idete takto veľmi pri tých skalách, tak niekedy zvykne sa zosypať na cestu. Ale inak tie cesty sú naozaj veľmi čisté. Inak napríklad také, že diaľnice alebo cesty tu vôbec nemajú spoplatnené, to znamená, že s tým si lámať hlavu naozaj nemusíte. Čo sa týka nejakých policajtov, že by merali, tak poviem pravdu, ešte som tu nevidel žiadného. Ani nejaké tie merače, že by tu ten radar by tu fotil. A možno to tu samozrejme niekde je, ale ešte som to nikde nevidel. Inak tým, že sú tu takéto serpentiny, tak dosť často v obciach býva namiesto 50-ky 40-ka.
Ale to je pochopiteľné, lebo niekedy to sú také vracáky, že keby išiel proti autobus, tak samozrejme, aby ste sa vedeli vyhnúť, ale vlastne mimo obce alebo mimo mesta takto krásne môžete si zajazdiť. Je tu veľa cyklistov, to je taká možno nevýhoda, že na to si dávajte pozor. Oni väčšinou vedia lúbiť, zabrať celú cestu, ale tak samozrejme, buďme tolerantní, takže OK. Pri najbližšej príležitosti pekne sa dajú obísť. No a takéto cesty máme tu krásne. A tuto máme kamene napríklad na ceste priamo. Toto je jedna z nevýhod. Ale inak krásne pojazdenie. No inak, ak by som to porovnal napríklad s Korzikou, kde som bol pred 2 týždňami, tak Korzika má napríklad horší asfalt a aj tí vodiči sú pomerne horší, alebo takže nie sú takí zhovievaví ako tu. Tuto to je na to pojazdenie oveľa, oveľa krajšie. Zas na druhú stranu ja si myslím, že Korzika má krajšiu prírodu, lebo tuto, ako vidíte, že sú tu tie monumenty, ale napríklad to sú vlastne všetko iba také skaly. Takže napríklad tá Korzika má potom krajšiu prírodu, ale zas čo sa týka pojazdenia na motorke, tak asi je toto lepšie. No a ak by ste si požičiavali motorku, tak jedno je známe to Canary Ride. Oni sídlia v hlavnom meste, čiže Las Palmas. A ak by ste napríklad chceli niečo iné vyskúšať, tak samozrejme pozrite na internete, tých požičovní je tu viac. Ale myslím si, že Canary Ride má asi najnovšie motorky. Ja mám momentálne Ducati Desert X, je tam v ponuke v tomto momente aj úplne nový Hornet napríklad. Takže to si jednoducho môžete naozaj vybrať. Poviem pravdu, že na takýchto cestách nemá význam veľmi veľký objem. Opäť je tu štrk na ceste. Veľký objem nemá význam, skôr naozaj že ľahkú motorku, takú vratku. Myslím si, že ten Hornet tu bude oveľa ideálnejší. Dokonca majú tu aj Ducati Scrambler možnosť požičať. To je možno, že aj ešte lepšie, alebo nejakú KTM menšiu. To je možno aj lepšia motorka na toto. Ja som si chcel vyskúšať práve tento Ducati Desert X, nakoľko tento štýl motorky mám veľmi rád. Inak je tu aj taká špecialita niektorých zákrut, že nie sú úplne predvídateľné. Ak je to taká zákruta, ktorá ide naozaj dookola cez kameň, alebo lepšie povedané, že zatáča sa o 180 stupňov a je to dlhá tiahla zákruta, tak ona sa zvykne niekedy nejaká v polovici zalamovať. Je to vlastne z toho dôvodu, že kopíruje to pobrežie, kopíruje tieto útesy a niekedy ten útes jednoducho sa v strede proste trošku viacej zalomí. Čiže nie je to také predvídateľné ako možno nejaké iné horské priechody napríklad u nás. Tak to vás môže niekedy prekvapiť. A pokiaľ je to veľmi úzka cesta, tak samozrejme väčšie dodávky alebo autobusy zvyknú prechádzať do protismeru, je to klasika. Gran Canaria je pomerne malý ostrov. Ak by ste z vrchu z toho Las Palmas chceli prejsť dole do Mas Palomas, to je také druhé hlavné mesto, alebo druhé veľké, tak vám to bude trvať na motorke, ak pôjdete po tej hlavnej ceste, tak vám to bude trvať asi možno hodinu a pol, 2 hodiny. Ja som teraz išiel 1 hodinu do stredu tohto ostrova a to som išiel po takýchto vedľajších cestách a za hodinu som to mal. Čiže ak by ste sem náhodou prileteli napríklad s rodinou alebo tak, iba si rýchlo odskočíte zajazdiť na motorke, tak vám stačia 2-3 dní a naozaj to najkrajšie si zajazdíte. Ja osobne som to vyriešil tak, že ja idem s kamarátmi a s rodinou práve sem na dovolenku na Gran Canariu. Klasické proste jednoducho iba si pri mori užívať trochu a lepšie povedané, že oddychovať. No a ja som sa rozhodol teda, že poletím o 3 dní skorej a trošku si tu ešte zajazdím, aby som ich neotravoval, ja si splním to svoje, si zajazdím a potom vlastne oni priletia a ja sa pridám ku ním. Čiže aj takto sa to dá kombinovať práve tieto kanárske ostrovy. Okrem Gran Canárie, tak vedľa hneď ešte aj Tenerife, tak to je tiež pomerne celkom zaujímavý a pekný ostrov. Tam som síce ešte nebol, ale tiež sa vlastne hovorí, že je síce menší ako Gran Canárie, ale naozaj veľmi podobný. Čo ma celkom prekvapilo, sú ceny napríklad. Tým, že som vlastne prišiel z Korziky, z francúzskej, tak mám nejaké nastavenie cenové a tu je to oveľa, oveľa lacnejšie. Dá sa povedať, že podľa mňa ceny to sú také ako u nás napríklad na Slovensku.
prípadne možno aj v Bratislave. Jednoducho naozaj to nie je úplne draho. Či už sa týka ubytovania, alebo napríklad aj stráva v reštauráciách. Takže nemusíte sa báť vôbec, že by ste tu nejak veľa minuli. Dá sa povedať, že vlastne to isté, ako keby ste boli na dovolenke na Slovensku. Áno, hotely to sú rôzne. Môžete si aj all inclusive hotel objednať, ale sú tu aj také, by som povedal, že nižšieho štandardu. A napríklad ja osobne teraz platím 30 eur za noc, ako sám. Keby ste išli dvaja, tak samozrejme menej zaplatíte. No a je to vlastne preto, že je to vlastne tak urobené, že keď príde rodina a kamoši, tak vlastne budeme normálne all inclusive hoteli, užívať klasickú dovolenku, tak jak bežne ľudia poznajú. Ale teraz na to jazdenie, tak som si vlastne objednal taký úplne, že basic základný hotel za 30 eur na noc, lebo naozaj tak celý deň jazdím, večer prídem sa iba vyspať a idem sa ešte zajtra pojazdiť a potom sa vlastne ku ním pridávam. Ja som si zobral celé motorkárske oblečenie so sebou, ale majú aj na prenájom napríklad príľbu, bundu, to znamená, že vôbec nič nemusíte ťahať so sebou, všetko vám požičajú. Stojí to asi nejakých, že 5 eur na deň, čo je akože fakt, že smiešné, takže s týmto naozaj nie je problém. No a motor, stav motoriek, tak sú skoro také zánovné, skoro nové, napríklad táto Ducati Desert X podľa mňa nemá viac ako 3 čtvrte roka. A majú v ponuke napríklad aj úplne nový Hornet. Treba si iba dobre pozrieť. Napríklad táto moja Ducati bola tuto na jednej strane trošku padnutá, tak iba tak jemnúčko odraná na padákoch. Akože nič extra, poviem pravdu, že moja motorka má možno väčšie šrámy. A to sa o ne príkladne starám. Takže myslím, že fajn. No a dokonca mám úplne novú pneumatiku zadnú, čo sa aj nečudujem, lebo tuto na týchto zákrutách to sa zodiere hneď. Takže motorky sú naozaj vo veľmi dobrom stave. A prípadne vám aj v tom Canary Ride vedia poradiť napríklad nejaké dobré trasy, kade ísť. Ja som si to už všetko... Á, toto je nebezpečné, toto je zlé, lebo tu je také ihličie, ako keby. A to sa celkom dosť dobre šmíka. Vedia vám aj poradiť samozrejme trasu, ak by ste náhodou chceli, ale ja som si už pozrel dopredu na internete trošku také nejaké trasy, že čo sú pekné, alebo čísla ciest. No a vlastne teraz si to celé prechádzam, no a poviem pravdu, že myslel som, že to pôjde pomalšie. Už mám nejaký polovicu dňa a dá sa povedať, že dve tretiny, čo som si naplánoval, už mám prejazdené. Ono sa to nezdá, ale celý tento ostrov je veľký, asi ako rozmýšľam. Možno Bratislavský a Trnavský kraj dokopy. Akože naozaj, že to máte prejdené dookola za jeden deň. Máme zase v zákrute túto. To seno a ihličie. Takže môžete ísť z nohy na nohu. Ja sa naozaj, že skoro nikam neponáhlam. Všade, kde sa zastavím, tak si dám teraz kávičku a je to také spestrenie, dá sa povedať, že klasické dovolenky. Nešiel som sem iba kvôli tomu jazdeniu. Išiel som sem hlavne užiť si oddych na dovolenke a toto je iba také spestrenie, takže je to tým pádom naozaj sa nemusíte nikam ponáhľať. No, tuto už idem trošku nižšie a tuto už nám začínajú nejaké ihličnaté stromy. Takéto malé. Ono naozaj, dá sa povedať, že každých 20 km sa tu mení trošku to prostredie. Vidíte asfalty, až na, teda, na to ihličie, na to seno, či čo to je, také nejaké z tých stromov, ako to padá. A tak je tu krásny asfalt. No, ale zákruty krásne. Ešte iba také užitočné drobnosti sú napríklad, že čo sa týka napríklad bankomatov, tak bankomaty tu sú, drvivá väčšina to sú tie turistické, čo vás tak ako trošku okradnú. Treba naozaj, že vyberať v bankomatoch, čo majú priamo banky, ale tým, že tu sa dá platiť eurami, tak si zoberte nejaký cash samozrejme z domu, ale až na autobus z letiska do Las Palmas, tak som všade platil iba kartou. Dokonca na tých odľahlých parkoviskách, kde som si kúpil proste iba nejaký hot dog a kávu, iba tak narýchlo, tak všade sa dá platiť kartou. Takže nemusíte mať s tým starosti, že ako platiť, ale samozrejme nejaký cash si nechajte. A tých bankomatov, poviem pravdu, že keď sa aj prejete po veľkých mestách, tak
sú asi tri také šeliaké bankomaty pomfiderné a štvrtý býva nejaká banka, tak treba to naozaj hľadať. Odporúčam vlastne z letiska ísť do toho hlavného mesta Las Palmas. Je to asi nejakú pol hodinu alebo 40 minút autobusom. Ten lístok stojí, že 3 eurá z letiska do Las Palmas. Z toho Las Palmas potom začínať každý deň z požičovne si zobrať motorku ráno o 9 a ísť pozrieť po ostrove. Tým, že je to malý ostrov, tak môžete takto jazdiť priamo každé ráno z toho jedného miesta. Odporúčam vždy večer do 5 vrátiť tú motorku, aby keby ju náhodou možno aj ukradli, alebo tak nemusíte mať starosti, kde ju zaparkovať pred hotelom. Jednoducho si ju každý deň požičiate znova a prípadne ich môžete striedať, môžete si vyskúšať viac tých motoriek za celý deň, alebo za celý ten pobyt. Ja napríklad zajtra teda mám to Hondu Hornet, na to som zvedavý veľmi. Ešte také mimomotorková rada, jazde tu autobusy, tá sieť je celkom fajn, stojí to naozaj, že z vrchu po spodok ostrova to stojí 5 euro. Normálne iba na Google si stačí, keď si zadáte tú destináciu, dáte tam, že public transport a vám pekne povie, ktorým autobusom ísť, kde je zastávka. Úplne krásne sa dá navigovať, nemusíte vedieť ani jazyk. Inak mimochodom, keď už sme pri tom jazyku, tak dá sa povedať, že všetci, čo som tu, tak všetci ovládali po anglicky. Alebo angličtinu teda. Takže angličtinu tu ovládajú, podaktori aj nemčinu, takže s tým naozaj problém nie je. A tí ľudia tu sú celkom priateľskí, oni sú zvyknutí teda, že to je, žijú tu hlavne z toho turistického ruchu, tak turistov tu majú pomerne veľa a sú aj celkom nápomocní. Napríklad ženská v autobuse, taká černoška, som sa naozaj pýtal, že kam mám ísť, som jej ukázal ten Google, že kam idem, pekne mi poradila, ktorým smerom a kam si dať kufor v tom autobuse, naozaj, čiže veľmi príjemné. No a toto sa mi veľmi páči, pozrite na to. Ja sa obzerám, nepozerám na cestu. Tak dúfam, že sa tu niekde nevysypem, ale toto je krásne. Krásne. No, tak takéto cesty pekné tu sú. Neviem, či to bolo dobre, vidíte serpentíny, ako ďalej pokračujú vlastne. A teraz ide zraz dole. Čiže vlastne teraz si to takto vyklúčkujem až úplne dole. No a poviem pravdu, že už mi je celkom začína byť teplo. Ráno som vyrážal, bolo nejakých... Keď som sa zobudil ráno, bolo 10 stupňov, teraz v máji. Lebo som bol priamo pri vode. Keď som si požičal motorku, tak už bolo nejakých 16. Keď som vyrazil, bolo asi 20. Teraz vlastne dá sa povedať, celé do obede som mal asi nejakých 22-23 stupňov, toto musíme počkať. Nech, lebo si to tu samozrejme režú tie zákruty, tie auta, čo je pochopiteľné. No a teraz napríklad mi to ukazuje, že 30 stupňov a naozaj už je fakt teplo. Ešte našťastie, že fúka pomerne dosť intenzívne, ale teraz v máji je tu 30 stupňov, čiže ak by ste sa išli niekedy, ja neviem, jún, júl a august, tak to bude pekličko, no. No, dá sa povedať, že vlastne je tu podnebie také ako v Maroku. Čiže tiež jeseň, jar a zima sa sem oplatí ísť. A inak, toto sú presne také tie destinácie Kanárske ostrovy, ktoré môžete úplne že spontánne ísť, jednoducho, to nemusíte nič plánovať, všetko tu jednoducho je, požičiate si motorku, žiadne starosti, ja som si oblečenie zobral, ale vôbec ani toto nemusíte riešiť. Aha, toto je presne taká tá destinácia, že ak máte slabú chvíľu, kúpite rýchlo iba nejakú letenku a môžete hneď jazdiť v takomto krásnom prostredí. Vôbec nemusíte plánovať pol roka dopredu, jak možno niekto, alebo podobné. Toto je proste ad hoc destinácia na motorku a pozrite, takéto krásne pojazdenie. Nemáte vlastnú motorku, máte ju poistenú, tam tuším sa pripláca za také väčšie poistenie 6 euro. Proste aj keby ste so s tým rachli na zem, tak jednoducho nemusíte sa o veľa veci báť. Všetko je už proste jednoducho v tej poistke. By ma zaujímalo tuto hore, koho napadlo postaviť si barák. No a poviem pravdu, že teraz neviem, či to je od tej cesty, alebo od tej Ducati, ale tak mi horí zadok,
že asi to tuto niekde v nejakej reštike na chvíľku zapichnem na nejaké nealko pivo alebo na nejaký nanuk alebo nejakú dobrú kolu a na chvíľku si oddychnem. No takže ja to iba tak zhrniem, ak rozmýšľate nad Kanárskymi ostrovami, tak Tenerife a Gran Canaria, konkrétne ja teraz som na Gran Canarii, požičajte si tú motorku Canary Ride, požičiava veľmi dobré a kvalitné motorky. Stojí, ešte som nepovedal tú cenu, konkrétne Ducati Desert X v tomto momente stojí 145 eur na deň, Honda Hornet stojí 100, 110, 100, tak nejako. Ak by ste si požičali Ducati Desert, pardon, Ducati Scramble, Scrambler, tak tá stojí tuším, že nejakých 80 eur, ak si dobre pamätám. No, tu som trošku zhoršil asfalt. Takže jednoducho a 2 alebo 3 dní vám úplne v pohode stačia na prejazdenie tohto ostrova. Takže letenka vás môže stať, mňa osobne vyšlo nejakých 200 eur, požičanie motoriek na 2 dní, všeho všudy nejakých 230 eur. Dáte niečo za ubytovanie, akože reálne na 4-5 dní a ešte aj pri mori, z ktorého sa trochu môžete pri oceáne teda akože trochu rozvaliť, alebo na hotelovom bazéne. Reálne 500 eur dovolenka na 4-5 dní úplne v pohode. Takže rozmýšľajte nad tým a je to celkom dobré takto využiť. Tak zatiaľ sa majte, toto bol teda vlog z Gran Canárie, plus minus ako to tu vyzerá, je to tu božské, fakt. Poďte sem. No a nezabudnite odoberať tento kanál, mne to veľmi pomôže, vás to nič nestojí a takéto videá, napríklad aj z iných destinácií, tak aby ste mali, takže nezabudnite odoberať tento kanál. No a iba taký malý, ak vás toto video zaujalo, tak si pozrite aj takéto video zo skúsenosti z Korziky. Napríklad, ak by ste náhodou plánovali ísť na Korziku. Majte sa pekne, ahojte.